Čaute. Čaute. No, konečne sme v Taliansku pri EICME, čo je to Rho Milano, nejaké výstavné centrum a nachádzame sa tu v takom luxusnom hoteli. A nie, že by sme tu boli ubytovaní, ale išli sme tu celú noc. Večer sme vyrazili o 7 z Bratislavy a došli sme sem o nejakej 8. Ináč brutál ťažká cesta, neodporúčam to jednému nikdy samému absolvovať. Našli sme tu luxusné hajzle, no. Takže ono celkom tá cesta je záhul, plus som spal v aute asi prvýkrát, takže... Spali sme v aute tak, že sedadlo bolo úplne na zemi a Martin spal v kufri. Dávali sme o tom šortku, že ty si mal hlavu z kufra von a spal si nohami proste v kufri. A okrem toho si samozrejme nenabil mobil poriadne, takže ešte tu čakáme v lobby hotela a nabíjaš si tu nejaký mobil z nejakej industriálnej zásuvky, takže príprava 100% zasa. Nič. Za chvíľu to začne za pol hodinu, už je tam rada asi na 2 km, lebo ľudia nemajú čo robiť, od 6. tu čakajú v tej zime 5 stupňovej. Hovorí sa, že Taliansko je teplejšie ako u nás, ale nie je to pravda. No momentálne nie, no. Takže ideme sa tam postaviť a dúfať, že sa tam dostaneme čím skôr. Tak už sa konečne nachádzame v priestoroch, čakali sme v rade asi hodinu. Zasa sú tu chaosové organizačné veci a tak, takže musíme na budúci rok fakt ísť na novinársky vstup, lebo teraz to už bolo tak na hrane s nervami, hlavne nás boli brucho oboch, takže... Ja som si dal 250 gramov brinzu na šupu večer v noci. Neviem, čo ma to vôbec napadlo. IQ Logic. Interlanciálnu laktózu mám, takže bola to celkom sranda, tento vstup. No budeme to asi tak natáčať, že chceme natočiť akože vlog z celého dňa jedného a do toho budeme vlastne natáčať samostatné videá o tých motorkách, že napríklad teraz ideme na kove, tak dáme akože vstup, že dáme, že ideme teraz kove, môžete si pozrieť samostatné kove video a potom zasa bude pokračovať akože tento vlog, keď pôjdeme niekam ďalej, lebo minulý rok sme tu tiež takto chodili, len sme to nenatáčali a príde mi to také, že občas tu máme nejaké zaujímavé postrehy a mohli by sme to akože už len tak pre seba, aby sme si to vedeli pozerať a rozmýšľať, čo vylepšiť na budúci rok pozrieť, takže ideme teraz na to kove. Ináč mám pocit, že je tu ešte viac čínskych vecí ako minulý rok. Tu sme normálne vošli dnu a tu je asi len jedna talianská značka, Sherco, teda španielská. Ale ináč sú tu všetko čínske veci podľa mňa. No, je to preváha čínskych značiek, oblečenia, dokonca už aj helmy vyrábajú Číňania, Mula nejaká značka. Toto by som si napríklad pozrel, to je nejaká čínska značka zrejme, ale ako bez urážky. Ne, to je celé komfort, to bude talianské niečo. Ladené vlastne sedadla. A možno by som sa spýtal na 610, či nemajú. Lebo viem, že Seat Concepts robí, ale je to drahé, stojí to 500-600 eur a treba to z Ameriky doviesť, takže... našu novú motorku. Hej, spýtame sa teraz, či potom. To je talianská značka, tie čínske. A však oni to odkúpia za Dobre, kľúčenia. ja si to poznačím a pojeme sa ešte spýtať, ale keby to malo za nejakých 300 eur nejaké komfort sedadlo, možno by som si kúpil. Teraz, nie? No, lebo som zistil, že na 610, keď chce človek odviesť pasažiera, tak buď to nerobiť, alebo mať nejaké brutál komfort sedadlo. No dobre, kde je to kove? Kove? Ináč podľa mňa totálne vytunili tento rok stánok. Kvalitatívne horšie jak Honda. Nejdem sa baviť, či to vôbec siaha na kvalitu KTM, to vôbec, alebo Betty. No ukáž ten sák, ty máš teraz tak 95 kg s vecami všetkými. Viac? Výkon asiek na tenerke. Jaký výkon na 60 kg to, nie? No, cca keď to merali, tak to bolo jak tenera. Ale vieš, prečo to nemá váhu? Lebo keď sa pozrieš na tú motorku, tak je všetko chýba. Áno, však tomu sme sa už vyjadrovali, nemá to nič. Čo sa týka turistických prvkov, tak to všetko chýba na tej motorke. Na moju výšku 180 ten postoj je taký, že... Ale toto, prečo tam je halter? Prečo tam je od výroby halter? Vysvetlite mi kove, niekto mi napíšte, že sú tu cestné gumy a prečo je tu halter na cestných gumách, ktorý není vyvážený. Prešli sme si kove do detailov, bude z toho videjko. Superbikeom sme sa zatiaľ vyhli, lebo nemáme čas na to momentálne a nie je to až také zaujímavé. Ale hlavne väčšina z nich nie je ani homologizovaná pre Európu, takže k tomu sa ešte budeme vyjadrovať. Čo to je? Nejaká BS, áno, Thunderbolt, to je nejaký názov, aký by to padlo z neba. Ne, to je 330 motor. A to je taký zvláštny motor, jak skútrový nejaký. Nerozumiem, prečo dávajú takéto malé motory do takýchto veľkých motoriek. Asi kvôli nejakým indickým reguláciám alebo čínskym, ale... Hej no. Ako úprimne, mne tieto motory nič nehovoria takéhoto objemu v takýchto motorkách veľkých, lebo to nebude mať žiadny výkon ani žiadny priebeh, takže vyzerá to dobre celkom, vyzerá to tak retro, ale neľúbi sa mi ten motor, že tak malý. Neviem, či to mierí na Himalayan, ale je to ešte menší a slabší motor v Himalayane, takže... Tie stupačky zaobili. Hej no, tie stupačky to je tak, že... To je extrém úplný. Na zákazku. Aj tá brzda. Ja mám pocit, že tieto EICMA vlogy mimo tých hlavných videí budú akože také asi hejtacky dosť. Ale... Tak čo máš na to povedať? Preč? Môžeš to niečo vychváliť, keď ideš z normálnych značiek. A toto je sexy. To je taký platniček. To je taký do mesta, no. Aj ten náboj... Ak tu chceš ukútiť nejakú značku, no ale hej. Aj ten náboj je taký retro, taký jak na jave.
To je ešte nie náhodou BZ tá značka, čo kúpila Javu? Ja neviem, Ja som si istý. neviem, ale pozri sa na to kývko a uchytenie toho kolesa, proste je to Ne no, také, že random shit. také vyhrábané, jak ty hovoríš niekde z garáže. Ako ten, čo tam majú ten náspis 1903, tak to by sedelo na ten rok, no. 1903? No. Á, to asi ne. Opracovanie je asi lepšie, ale Ale je to také poplastované celé. no je to divné, no. Akože jazdy to bude, ale či by som na to opleskal svoje poctivo zarobené peniaze, tak to Predok či to na Desert Dig štýl? Alebo také niečo? Podľa mňa takéto motorky a značky zakapu, ja si myslím, že sa to na trhu vôbec nechytí. Možno sa niekto na to nechá nahovoriť, že cenovo a že bude mať niečo iné ako ostatní a možno na to sa dá nahovoriť, ale Možno keby to stojí 5000, ale ja si myslím, že ľudia si aj tak kúpia minimálne na československú Hondu, Yamahu. my sme špecifický trh, že my si dosť dbáme na naše značky a máme takú hrdosť tým motorkám a nechceme si kúpovať hocičo, že ľudia veľakrát v našich končinách, čo máme skúsenosť uprednostnia Japoncov napríklad, aj keď veľakrát tí Japonci majú horšie parametre, ale proste ich uprednostnia, lebo majú k tomu vzťah. A majú tu pekné baby aspoň. No poďme ďalej, ja už sa neviem dočkať ostatných motoriek a čínskych heliem, jak si ich vyskúšal. Až my dlho hľadáme nejakú enduro helmu, ktorá by bola prievzdušná a zároveň mala plexi, lebo máme dioptrické okuliare a nechce sa nám nosiť proste tie MX okuliare. A toto je pohode až na to, že to nemá ochranu na krk, takže to není v pohode. Hej? Ne. OK. Ale keby spravia normálne MX helmu, ktorá by mala plexi, tak to by bolo presne pre mňa. Na môj štýl. Možno tu bude nejaká, pozrime to. Hej, Sú také, aby si čo najmenej videl, keď ideš do výjazdu, aby si sa nebal, alebo do zjazdu, vieš. Hej. Aby si nemal žiadne... A vieš, je odlúpnúť ten predok. To je pre Lukáša, on má rád takéto veci. Že si môžeš takto nastavovať. Počkaj, chyť to do ruky. Chyť to do ruky. No s tým nechceš padnúť. Ty Určite. nechceš spadnúť, to je ako keby si kúpil Lego hračku nejakú a chytil to do ruky. Nejaká, že značka, že Lem. Čo sú za random značky o to? Tak vieš ako, no. To je určite nejaká talianská značka, vieš. Tak, keď to snaží niekto spraviť značku a všetko to pošlu Číňanom, že navrhnite mi to a vyrobte mi to. Hej. A nič pre to neurobím. A dovezú to v jednom kontajneri a ideme predávať. Ideme smerom na Šerko, lebo chceli sme ešte pozrieť Endura a našli sme nejakú značku, že Kajo. Je to elektrické? No, však To si toto. straším bol. Som si strobil prdel, že to je nejaké Kajo kako. Tak by dneska ráno. 73, 50 ampere. To je slabé. No nie no. To je tak jak Ubečko, alebo menej. Vlastne menej. Menej ako Ubečko, no. Hej. 20 kW motor. Vyzerá 108 to byť kW. také prototypné. 108 kg, to je. No, není to moc čo natáčal, pozerám tie Kaja a to sú všetko nejaké Kajoja. Neviem presne komu chcú títo Číňania tieto veci predávať, nerozumiem tomu úplne. Koho si myslia, že týmto zaujímajú takýmito vecami? Možno miera na cenu, alebo ja neviem. Dobre, ale jak na akú cenu, že okolko tu bude lacnejšie Talaria alebo Ultraby, vieš? Neviem, Je to o ale polovicu lacnejšie možno, ale... to je úplne jak mile ďaleko od Keď Talarie. napíšete na Instagram, že čo si myslíte o tejto motorke elektrickej, vieš, tak ja hovorím, že no nič si o tom nemyslíme, lebo máš Talariu a Ultraby a proste, alebo teda Suron a nemáš moc veľa iných značiek, ešte Stark. Vieš, na čo riskovať a kúpať nejaké prototypné No, čisté no. značky, ktoré sa ti rozpadnú, nebudeš to vedieť predať, a komu to predáš toto na bazoši, vieš? Nikomu. Koho budeš presviečať, že mám nejaké Kajo a je to super, vieš? Takže ľudia už majú problém kúpiť Talariu a Ultraby, ne to ešte nejaké čínske napodobnenie, takže na toto si dávajte pozor. To neoplatí šetriť podľa mňa. Keď niečo chcem, tak porádne. Nič, poďme ešte pozrieť TM-ko. To je brutálna značka podľa mňa. Neviem, či už to nekúpili Číňania, ale tá talianská značka, čo robí dosť dobré endura. Dokonca s tým jazdia niektorí aj triál na Slovensku, čo som videl. Triál? Typek jeden taký, čo organizuje triálové preteky, tak mal TM-ku a jazdil na tom. Ja aj na závode. No, Puchové, no videl som ho, no hej. poďme to pozrieť. Tuším, to je jedna z posledných značiek, čo nekúpili ešte Číňania, sa mi zdá, na hard enduro. Je aj tak najlepší dvojtak. No sú tu také kombinácie dobrých a zlých vecí, ale akože celkovo je to zaujímavá motorka. Kokos, ale kotúč, akože extrém. Toto keď mám na dlhej ty vole, tak by som bol rád. A ešte sranda, že to má dva výfuky, ináč to je jaká house, prečo má dva výfuky? Podľa mňa boli nejakým zvukovým normám. Čaute, nachádzame sa Čaute. na ECME 2025 a ideme pozrieť Šerko stánok. Teraz sme boli na TM-ku, dosť zaujímavé stroje, určite si pozrite to video. No a prečo ma zaujímajú Šerka je, lebo som začal pozerať hard enduro preteky ako Erzberg Rodeo a iné. A Šerko má dosť dobrých jazdcov dvoch. Jeden je vlastne Mario Roman a druhý je ten Bulhár, taký, zabudol som jeho meno, nejaký Kabačev, alebo proste jak sa volá, sorry, ja si nepamätám moc tie mená, ale umiestňujú sa dobre. Na Erzberg bol na 3. mieste, mladý chalan, takže nehovorím, že to je vďaka len tej motorke, ale asi to niečo odjazdí. Pozri sa na to je naberač blata. Predstav si, že tam dáš drampák, Pravda, to je naberačka. bude ti to frkať do toho Áno, motoru
počkaj, tam sa ti nabere, že 10 kg blata a tá motorka nebude, že To je 150 od normálne zeme. naberačka blata, pozri sa. Tuto nemáš na čom stávať, tuto kúpiš toto a hoci čo tam dokúpiš, tak to nebude proste dobré, lebo to má zlý základ na terén. Základ je Nebajme sa o zvláštne, ceste, no. nebajme sa o ceste, ale keby chcem na cestu motorku, tak si nekúpim 20 predu, No. lebo 20 je úzka, není tak stabilná, jak cestná guma 19 alebo 17. Práve sme mali takú menšiu pauzu tuto na lavičkách, dali sme si nejaké boosty. Martin má také kofeínové tabletky, tak sme si odsypali trošku, lebo tam bola veľká dávka. Už nás tu začalo boleť srdce, strašne je to namáhavé toto. Choďte si to niekedy vyskúšať, nabíjať mobily, ja už som 2 powerbanky minul, mikrofóny som musel vymeniť. No, hlavne sem cestovať 10 hodín a No, to je potom ďalšia byť vec. tu celý deň a natáčať tu celý deň. Je to tu brutál, chlapci. Ale čo sme našli brutálne, tak toto je, jak sa to volá presne? Neviem, hovercraft. No doplňte to nám to do videa. A je to elektrické, na baterku. Elektrické. A je to, ja som vždy sníval o tomto, keď som bol menší a videl som to. Keď si sa hral GTAčko? Ne, nejaký sused to mal. A v Napoli s tým lietal nad polom. Fakt? S benzínovým ale, dvojtaktným. Aj. Ale elektricky ma napadlo, že niekto môže vyrobiť. Ale len si viem predstaviť, že je to čínske, je to elektrické a keď to prestane fungovať, tak No, keď chceš boost, tak tá batéria ti trošku začne horieť a dostaneš boost vo vzduchu. no, tak, Posledný boost. tak neviem, akože je to úprimne dosť nebezpečné, ale určite by som si toto chcel niekedy vyskúšať. Ale je to ladené, pozri sa, ladené to je. A je to jedna vec, ktorú by som fakt chcel vyskúšať v živote po motorkách a po týchto veciach všetkých. Ale neviem, či ma to udrží, no ťažký som, musím skúdať. Jo. No, boli sme akorát natáčať tú slávnu Kawasaki KLE a musíme trošku sa ísť niekde pozbudiť do SVM alebo niekam, lebo nebolo to úplne podľa našich predstav. Bolo to horšie ako čínske tie no-nameové značky, tak vám poviem na rovinu. Ale všimol som si, že tam, kde chcú zaujať vrakovými motorkami, tak tam dajú fakt pekné baby. A tam, kde sú pekné motorky, tak tam sú také klasické pekné baby, ale nie sú také výrazné proste. Martin Vystižné. Lamoš Theory. Sú také proste obyčajné tie baby. Dobre, pomôž na to SVM talianske. Ten EV Motion sa spojil s Yamahou a vytvárajú elektrickú motorku. Tak. Yamahu, motocrossovú. Vyzerá, že to má taký predok z Yamahy. Nie, to nie je akože, ale táto firma sa spojila s Yamahou a momentálne vytvárajú elektrickú Yamahu motocrossovú. Áno, však už tu máš Yamaha brzdy, Hej, takže, Nissin, brake tech musí byť. takže bude to dosť zvláštny hybrid a Tlmiče sú tu menšie jak na Ultraby, čo ušie. spravia. Neviem prečo. Akože toto je také drahšie UBčko, hej, Ultraby, ale No otázka, či lepšie, no. no lepšie podľa mňa bude. Ja si myslím, že bude lepšie, lebo Myslíš? je to Ale to predsa vyzerá, len, že má výrazne menšiu batériu ako Ultraby. hej, A však, ale ja mám asi 3,5 kde by si ju kW. zmestil? Pozri sa, aké malička. Ale pozri, ak je to pekne úzke, A to má aj spojku, či? hej no, Fyzickú spojku to má mal reálne. by to mať, no. Ale tým pádom to bude mať malý výkon, keď to má spojku. Akože peak výkon, vieš, lebo nezmestíš tam ten Mne sa to motor. veľmi ľúbi, lebo je to také úzke, má to to je spojka. spojku. Bude sa s tým podľa mňa dať technicky jazdiť v lese, že si niečo zajazdíš. Určite, to súhlasím. Takže Áno, lebo prespojkuješ veci len... je to ľahké, takže pomerne... Stojí to 10 000, no na to, že vieš, máš Varga za tú cenu a Varga inde trošku, No takže však toto je ten problém. Tak čakáme, dokým Varg vyrobí spojku. ideme do sekcie 7, jak sme slúbili. A Martin hneď zhodnotil, že je to vrak, čo neviem, čo znamená. Ale minulý rok sme sa venovali do detailu tým SWM-kám. A teraz sa že vraj to moc nezmenilo, takže môžeme si to trošku prejsť, ale asi od toho veľa nečakáme. Martin tu objavil nejaké staré motocrossové motorky. Tak tieto motorky zrodili moderný motocross. A sú Sranda, aké to bolo kedysi, čo, tlmiče a... celkom zaujímavé, akože tu vidieť, že technológia išla hore, aj karburátory išli hore, troška Je to postupili. Hej no. Naši detkovia na tomto jazdili motocross. Každý deň bola dráha, všetci tým žili, až dokým neprešli komunisti a neurobili stopku. Náš detko konkrétne nejazdil motocross, ale možno nejakého Filipa Danča, alebo... Ale akože zaujímavé, vzduchom chladené. Zdvihy to malo, už tej pochopili, že treba aj veľké zdvihy, aj veľké koleso. Nezoberte, že 20 to malo predu, Kde je hej. veľký zdvih? Ja nevidím žiadny No, zdvih. je to veľký zdvih na tú dobu, hej. Takže pochopili, že aj treba široké rajdy. A myslel, že také gumy mali vtedy už? Hej, Takéto? no. To sú jak ona E09, to mi tam zobral a robil 109. Ale zaujímavé, že tie výfuky majú dole bez kolena. Až potom niekedy asi v budúcnosti začali robiť tie kolená veľké, aby Nemal mali toto väčší výkon. zrýchlenie, no. Ale mal to aj sa im priveru, No, nič. Charbezek na tvojej bete, no. Podobný. Hej, jasne, taký maličký garbes, tak na triálke skorej. Sáne celá plocha, sedačka, samozrejme komfortná, neviem na čím bola, však tam sa aj tak moc Ale nesedí. si gule naražal, ty. A nič si nesítil aj tak, keď som mal takú A komfortnú nevidel, že sedačku. majú stať, že 50 rokov. Toto čo sú dumping rod tlmiče? To je Ne, akože, to sú struny. Tomu sa hovorí, že tam je plyn alebo niečo. hej.
zaujímavé, akože Zo skutra, to tlmiče. takže je to zaujímavé, vidieť ten posun, kam to všetko išlo. No keď sa pozrie na moderný stroj dnešný a na toto, tak akože je tam Je tam nejaký rozdiel. veľmi veľký rozdiel. Ale podľa mňa profík, čo vedel toto jazdiť, by bol stále rýchlejšie, ako ty na drahe. Bude to možné, nehádam sa. Ja som to aj videl na videu, že taký profík to zobral a skákal na tom všetko. Hej, sranda. Toto sú iné pekné strojky, ako tieto anglické. Pozri, aké sanie to má. No, to sa myslel dobre rýchlo zašpiniť. Brutál. Ale Adek bola, čo sa to že vraj najlepšia v tej dobe, Hej. takže že vyhrávala všetky závody. Možno u nás. No však všade. Gilera 500, 1953 kamoško. Fú, Nie, 53? to je iný rok. To nie, že náš detko, to ešte jeho otec. Tak to je iný Brutus, 53. Zaujímavé, že také veľké hnacie Ale kolečko si nám všimni, dávali. že aké technológie vtedy už poznali, že vlastne všetko, čo my dneska máme, tak bolo už aj vtedy veľa z toho, vieš, že rozety, reťaze, proste karbec, fungovanie toho celého. Teraz je to iba zdokonalené. No jasné, ako je to úplne posunuté ďalej, je to vodné chladenie, je úplne niečo iné, ale... Tie rajdy majú jak na Honde. A Honda odtiaľ to asi prebral na CRF-u. Hej. A tie páčky, pozri, aké sú zaujímavé. Toto je také, že aby sa nepovedalo. Halus. Dekompresor či čo? Ne, to je zvonček, či čo to je? Je to dekompresor, ale na čo sú tam dva? Fakt? Neviem na čo to Aby je. si mohol použiť jeden alebo druhý, podľa toho, aký prst ťa boli menej. Ale zaujímavé, bol som zvedavý, jak sa na tom ináč jazdí A úprimne. toto je čo, z bicykla starého? Ale pozri sa na tie zadné struny, chlapče, to nebolo len tak. To je taká struna. Okay. To, si, Toto si dám na skúter asi, aby som mohol s tým chodiť po Bratislavských jámach. to je obalená nejako a To je struna, to je iba nejaký oný. to je obal, ale je to obalená struna. Napríklad boli tam nejaké nastavenia už vtedy, pozri sa, tuto máš, vidíš? Tuto si nafúkal, tam je oný, Halus, fakt. až ten oný, ten ventil a potom nastavenie. To si už vtedy fúkal tlmiče? Už vtedy sa bavili v krčme, že jak tuniť tlmiče a jak tam dať rebound a nejakí lamož rides prišli, že nevedia to nastaviť a Halus, niekto ich poučoval. halus, ty vole. Aj vpredu je niečo, nejaký nastavač. Hej. Ale tie gumy sa mi ľúbia, ak sú to Origo gumy z 50 rokov, tak akože To asi ne. moc sa neposunuli tie gumy. Zadná určite ne. Myslíš? Tam je To celé. vyzerá akože tak moderne dosť. tá guma. Ne, to není. Ani zďaleka. Hej, no, Ale tiež brutálne mám veľké rozlety mali, kokos. 500-kový terén, no. taký- S týmto by si vedel vyhrábať aj... Áno. Bianchi, taká značka ešte existuje? To nevyrába náhodou Bianchi bicykle teraz? Existuje, ale Číňania to vlastne... Bicykle vyrába aj Bianchi, Je ne? to možno. Halus, no. Dobre. Skôr by sme si mali dať hádanku, že koľko z týchto značiek vlastní Čína. Kto uhadne, tak vyhrá uhadnutie. Bez Halče, vidíš? Husqvarna. To môžem si Oni robili doveriť už vtedy? všetko. No, musím tam pozrieť. Kosačky až potom začali robiť, keď začali krachovať. Hej. Ale Husqvarna vyzerala dobre. Také jak najmodernejšia mi prípadne. 1964 už bola Husqvarna? No. Tá značka je tak stará? Áno. Pozri sa, aký mal vystúžený blatník. Už vtedy vedeli, čo robia. Vyzerá to najmodernejšie, že týchto motoriek ináč. 600. Tak je aj novšia trošku, jak hentie. 50 rokov, čo je dosť veľa. Ale keď sa pozrieš na 600 a na túto, tak vyzerá najvyspelejšie. Ale Husqvarna vedela, že airbox je dôležitý mať veľký. Jasné. Keď sa zašpiní, tak... Ale tie zadné tlmiče sú trošku také podvyživené. Ale väčší zdvih mali asi, vieš, od sedánky. No väčší zdvih tam proste Ale bol. tak hento je podľa mňa väčší motor, jak tento, ten zadu, vidíš? To je podľa mňa minimálny spodok je veľa väčší. Ale Toto je ešte väčšie, pozri sa, to je 500, ty kokos, hen. Však to je ono. A to, že to sú všetko 500, toto je 200 padina, a hento bola 500, tuším zadu hento. Toto je tiež 500, vidíš? Halus, ty kokos. Nie je to štarter náhodou tam? To čo je, stupačky hento? Pozri sa, aké stupačky tam Čiže má. na motocrosse nepozrieš tu Ale pačky. pozri, aké stupačky, navarané železo. To sú cestní páliči. Závodia na simulátoroch, halus. Hej. Paráda, dobre sa vedia vyklopiť. Hej. Pozor. Ten Až. typek. Á, ten je dobre, tento predo mňa. Keď sme sa už začali trošku nudiť, tak akorát sme objavili Piaggio Group, takže Aprilia, Piaggio a Talaria. Ale ne, Talaria tam asi nepatrí. Talaria. To pretože iba Lukáš, ne? Ja mám Apriliu. Ale aj Riedžu je tam vzadu, takže ideme ďalej pozerať tieto motorečky. Keď sa pozrieš z boku a celkom na tú motorku, keď to hlavne porovnám s konkurentom, ako čo je Sunroad Ultra by v tej cenovej kategórii, tak tá motorka vyzerá skvele. Samozrejme, nie je to Star Varg. Ja by som začal parametrami, či ich dodržali, som zvedavý. Problém toho je ten, že keď si stojíte a máte takto nohy, spojka je brutálne ľahká, sedačka ostala, ale to poťah dali úplne iný.
Sme do nového stánku a mám pocit, že toto je celé vyhradené len pre Číňanov, lebo nič tu proste nie je, len samé čínske veci. Kam sa pozrieš, tak proste extrémne len čínske veci, takže ideme sa tu trošku oprechádzať. Snažíme sa nájsť niečo zaujímavé, čo by nás oslovilo. Takže poďme tu ďalej. Čo tu vidíme? Tu je také nejaké zaujímavé vozítko. Je to nejaká špecialita, hej? Nejaký off-road stroj. To by sme mali keď nastaviť toto. Toto by som chcel nastaviť, inak s týmto nosím materiál. Presne takto by som skočil z paleto tehly a jebla by mi na hlavu. Takto by som sa pri tom tváril. Ale akože, vyzerá to zaujímavo. To tlmiče vlastne viem a preto to tak naskakuje, ale akože pozri, užíva si to fakt veľmi. Je to brutál, takto by som sa na to aj ja chcel voziť. DTčkami. Typek to tu celkom prežíva, ale ešte sa to na tom smejú, keď ale akože, vyzerá to schopne. Koľko sa henté, Kimko? Je, no. To sú tie válce, čo dávajú do tých Husqvarna, do KTM-iek. Už je skoro koniec dňa, sme totálne zničení, ale ešte sme sa odhodlali, premohli a ideme si pozrieť stánok Hondy, teda polka tejto budovy. Idem si konečne pozrieť svoju vysnenú motorku, tu ju máme. Rok dozadu to bola tvoja vysnená motorka, teraz medzi tým si mal asi 4 ďalšie, takže som zvedavý, čo na to povieš po tých všetkých skúsenostiach, čo si nadobudol za ten čas. Tu máš, len nechcem ma tam pustiť. Všetci sú, je to strašne populárne. Je to populárne, no. A sedel som na tom pred chvíľou a je to podobné kove tej novej endurovej 450, aj nádrž tu má tak hore. Podľa mňa oni sa inšpirovali Hondou, podľa mňa. Ešte sme chceli narýchlo pozrieť Red Moto, čo je nejaká odnož Hondy, ktorá dokáže homologizovať vlastne tie hondiacké motocrossové motorky a toto je vlastne 200 padina akože, endurová, ale je to akože pekné, aj pekný nápad, ale je dôvod, prečo sa to nepoužíva na hard enduro pretekoch. Prvý deň je za nami, sme totálne rozbití, vypadli sme z Aikmi o pol hodinu skôr, ako sa zatvárala, aby sme boli totálne zacpe, tak sme boli v totálnej zacpe. Terény sú maniaci v šoferovaní a je tam asi 1 000 000 ľudí. Mohli sme si akorát nakúpiť z Lidli nejaké šmakociny, lebo dneska sme mali trošku málo stravy a musel som si tam dať nejaký hnusný burger. No nič, no ideme na nejaké ubytovanie, uvidíme čo to bude zač, čo som vybral. Košík odneseme. Martin vybral nákup. Ja nebudem ani spať dneska. Budeš spať? Však áno, lebo si spal celú cestu, som ja musel šofrovať najhoršie úseky. V pohode. Tu máš dobre si 2 šmakociny a chod si ich dať, chod sa troška nájsť, nech máš lepšiu reč. Dneska sme toho trošku zažili menej, jak som možno chcel, lebo strašne sa dá zaondiť v nejakých stánkoch. Je to také namáhavé. Ale zajtra dúfam obehneme, ešte sme neboli v KTM v C-mote a Suzuki sme neboli, Vodže sme neboli, BMW sme neboli. No a plus všetky tie čínske stánky, čo sme sa bavili, všetky doplnky, helmy a takéto, takže toto dúfam všetko sa nám podarí zajtra urobiť, no a to ešte uvidíme, jak sa ráno zobudíme, takže. Ale musím vyriešiť moje padajúce gate, lebo momentálne som si dneska držal natáčal, ale ešte som išiel aj v bunde, takže zajtra toto musí byť vyriešené. Aby sme mohli lepšie vlogovať. Dobre no, tak vidíme sa zajtra ráno a dúfam, že to už nejak doklepneme. Čaute.